Здравím вас, приятели! С вами Яна, а YouTube канал Суперрущина, где се учиме по-руски. Праве teraz sa v Rusku oslavuje pravoslavná Veľká noc, Pascha. Inak tento rok sa oslavuje v ten istý deň ako katolícka Veľká noc, a to sa nestáva často. A v tomto videu vám ukážem, ako vyzerá Moskva počas veľkonočných sviatkov, aká je výzdoba v centre Moskvy a samozrejme sa naučíme niekoľko užitočných slov a fráz na túto tému. Ideme na to! Православна Veľká noc, по-русски Пасха, je najvýznamnejší a najväčší sviatok pravoslavných veriacich v Rusku. Tento sviatok je v Ruskej pravoslavnej cirkvi ešte dôležitejší než Vianoce. Má hlboký duchovný význam, oslavuje sa vzkriesenie Ježiša Krista. Inak v ruštine sa meno Ježiša Krista vyslovuje Isus Christos. A slovo Pascha pochádza z hebrejského výrazu Pesach, čo znamená prechod. V kresťanskom význame symbolizuje prechod zo smrti do života, teda Kristovo vzkriesenie. Počas Paschy sa v Rusku používa špeciálny veľkonočný pozdrav Христос воскресе, a odpoveď znie Воистину воскресе. Tento pozdrav si ľudia hovoria v kostoloch, ale aj doma, medzi priateľmi aj rodinou. Počas tohto obdobia sa v chrámoch konajú nočné bohoslúžby, paschálne bogoslúženie, ktoré sa začínajú okolo polnoci a trvajú až do rána. Medzi ďalšie veľkonočné zvyky patrí požehnanie jedla. Veriaci prenášajú do chrámu ozdobené košíky s tradičnými veľkonočnými jedlami. V košíkach bývajú kulíč. To je taký veľkonočný sladký koláč, niečo ako bobovka. Pascha. Slovo pascha nie je iba názov pre sviatok, ale aj pre sladký tvarohový dezert v tvare pyramídy. Jajca, alebo krášené jajca, alebo paschálne jajca. To sú pestrofarebné vajíčka, ktoré symbolizujú nový život. Na sviatočnom stole tiež nechybajú masné jedlá, pretože Veľká noc prichádza po dlhom poste, Veľký post, ktorý trvá 40 dní. Počas veľkonočných sviatkov je Moskva čarovným miestom. Sú tu rôzne stánky s dekoráciami, kvety, obrovské kraslice, umelé stromy s farebnými stúžkami. Mesto taktiež organizuje pekný veľkonočný festival, ktorý sa nazýva Paschálny dar. To znamená veľkonočný dar, ktorý zvyčajne trvá okolo 10 dní. V centre mesta hrajú hudobníci, deti maľujú vajíčka, rozdávajú sa sladkosti a organizujú sa tvorivé dielne. Teraz môžete vidieť na videu Chrám Krista Spasiteľa, po-rusky Chrám Krista Spasiteľa, najväčší pravoslavný chrám v Rusku. Nachádza sa v centri Moskvy nedaleko Kremľa, priamo pri rieke Moskva. Práve tu sa každoročne koná hlavná veľkonočná bohoslužba za účasti patriarchu celej Ruskej pravoslavnej cirkvi. Tento chrám má fascinujúcu históriu. Bol postavený na pamiatku víťazstva nad Napoleónom v 19. storočí, ale počas sovietskej éry ho zničili. V roku 1931 počas vlády Stalina bol chrám zámerne vyhodený do vzduchu. Sovietský režim vtedy viedol agresívnu protinaboženskú politiku a namiesto chrámu chceli komunisti postaviť monumentálny palác Sovietov, Dvorec Sovietov, gigantskú stavbu s obrovskou sochou Lenina na vrchu. Tento projekt mal symbolizovať víťazstvo socializmu nad náboženstvom, ale plán nikde nevyšiel. Zistilo sa, že pôda nebola vhodná, začala sa druhá svetová vojna a projekt bol napokon zrušený. Na mieste chrámu potom vznikol najväčší vonkajší bazén na svete, ktorý sa nazýval Moskva a fungoval tam až do 90. rokov. Po páde Sovietskeho zväzu sa začalo s obnovou chrámu. Stavba novej, presnej repliky chrámu Krista Spasiteľa trvala niekoľko rokov a bola dokončená v roku 2000.
Dnes je nielen náboženským centrom, ale aj symbolom historickej pamäte a duchovného znovuzrodenia Ruska. Hneď pri chráme sa nachádza peší patriarší most. Je obľúbeným miestom na prechádzky hlavne počas sviatkov, kedy je krásne vyzdobený girlandami a svetlami. Z tohto mosta máte nádherný výhľad z jednej strany priamo na Kreml, a z druhej na sochu Petra Veľkého. Tento výhľad si určite zamilujte, hlavne večer, keď sa celé mesto rozžiari. Inak viete, prečo katolíci a pravoslavní slavia Veľkú noc v tomto roku v ten istý deň? Zvyčajne neslávime tento sviatok naraz, rozdiel môže byť aj viac než mesiac. Ale občas sa stane výnimka ako v tomto roku, všetci ju slavíme 20. apríla. Dátum Veľkej noci sa každý rok mení, závisí od lunárneho kalendára. Ešte v 4. storočí bolo rozhodnuté, že sa bude slaviť v nedeľu po prvom jarnom splní mesiaca. Je tu však jeden háčik. Pravoslavní rátajú dátum podľa juliánskeho kalendára, katolíci podľa gregoriánskeho. Rozdiel medzi nimi je 13 dní, preto sa dátumy často nezhodujú. V roku 2024 napríklad katolíci slavili Veľkú noc 31. marca, zatiaľ čo pravoslavní až 5. mája. Ale v tomto roku sa dátum pekne zladil. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a že ste sa dozvedeli niečo nové. Ak áno, nezabudnite podporiť môj kanál lajkom a odberom. Napíšte do komentára, ako slávite vy Veľkú noc, ako si užívate tieto sviatočné dni. No a ja vám prajem krásnu Paschu, sviatlej Paschy, s Paschoj vás поздравляю. No a teším sa na vás opäť na budúce. Всем пока-пока. Ahojte!